Čaute ľudia, vítam vás z nového videa a rozhodla som sa, že vám tretiu časť do Kaboka natočím už teraz. Ja viem, že len pred chvíľou vyšiel part 2, ale to nevadí, ideme na to. Už tam je na tom záchode nejak dlho. Určite sa len ulieva, ale pre istotu sa tam pôjdem pozrieť. Nejako mi to príde divné. Ó, nie! Čo sa to stalo? Nezobrala niečo z lekárničky? Ó nie, chýba tu tabletka na impuls. To je zlé, to je zlé. Ak zjedla tú tabletku, tak môže mať vážne následky. Musíme s ňou ísť rýchlo do nemocnice. Akože proste, akože zohnala toho chalana, a tú babu a oni sa išli prezliecť. Rýchlo, musíme ísť s ňou do nemocnice. Áno, len sa rýchlo musím ísť prezliecť. Oni proste idú do výťahu, a idú na druhé poschodie. It's time. Ideme. Už sú tu. Dobre, musíme si rýchlo pohnúť, pretože to musíme stihnúť. Dobre, rýchlo. Akože sa najprv prezliekol on a potom vlastne prezliekol tú babu, Tati, ja zoberiem Izzy plišačka, určite ho bude chcieť. Len pre ňa rýchlo zbehnem. Tak, rýchlo. Dobre, musíme rýchlo ísť, emuška. Idú akože na prvé poschodie, Proste nice. Počkajte, niečo musím urobiť. Počkajte sekundu. Už idem, nebojte sa. Už idem. O nie, rýchlo, poďme. Áno, už ideme. Rýchlo. Dobre, musíme rýchlo ísť. O nie. Rýchlo. Dobre, ideme. Dobre, ja beriem kľúče. Tak. A do kočíka môžeme dať peňaženku, nie? Áno, môžeme, to je úplne jedno, poďme už. Dobre, ideme. Akože proste už vyšli z domu, a idú vlastne do tej nemocnice, teraz nasadli do auta a idú, Tak, idú, A už sú akože pomaly tam. Už sú skoro tam. Ešte chvíľku počkajte, ľudia, kým sa to načíta. Počkajte, musím ich tu najprv dať. A počkajte, ľudia.
počkajte len chvíľku ľudia, ok? Lebo chvíľku musíte proste čakať. Dobre, už sme tu, tak rýchlo musíme zohnať nejakého doktora. Vyzerá to, že to je len obchod, tak poďme na iné poschodie. Ok, teraz sa akože vezú na to poschodie, hej. Proste time. Ok, už sú akože tu, ale najprv musím niečo spraviť, takže najprv urobím toto. A teraz urobím toto. Ok, ešte chvíľku počkajte ľudia. Lebo chvíľku ešte musíte proste počkať, hej. Ja za chvíľku už vám niečo ukážem. Už len chvíľku, hej, už len počkajte chvíľočku. Fakt, že chvíľočku. Čo sa deje? Rýchlo, prosím vás. Dobre, už idem. Dajte mi ju, vy si tuto sadnite. A ja idem rýchlo zoperovať. Dobre, bude v poriadku. Nebojte sa, určite bude v poriadku. Dobre, tak dúfame, že áno. Dobre, dovidenia. Dobre, ideme rýchlo. Musím si dať toto počúvatko. Tak, tu rýchlo položím. Dobre, jasné, že ju musím zakryť. Tak. Dobre, a rýchlo idem. Zoberiem si toto a injekciu budem tiež potrebovať. A ideme na to. Hej. Ja sa tak strašne bojím. To som určite spôsobila ja. Ale prestaňte vy dve, ani jedna z vás to nespôsobila. Není to vaša vina. Ale koho potom? No, mama má pravdu. Ten liek si dala sama, dobre vedela, že si ho nemá dávať. Ale určite to nie je jej chyba. Podľa mňa to je moja chyba, pretože ja som mohla spať a ona sa musela učiť. Ale už dosť. Bude v poriadku a ani nemyslíme na to, že to neprežije. Izzy je predsa silné dievča. To je pravda. Myslím si, že máš pravdu. No vidíte. A už si toľko nesúcite. Nemôžete za to. No dobré, musím uznať, že aspoň v niečo máš pravdu. No vidíš. No a teraz proste tu budeme len čakať, kým ju dooperujú. No dobré. Akože už ju proste dooperovali, hej. Dobre, rýchlo. O nie. Počujete to pípanie? Počujem, je to dosť divné. Dobre, teraz s vami musím súhlasiť, je to divné. Postražte tu Lily, ja tam idem. Si normálna? Nemôžeš ísť prečo do operačnej sály. Je to moja dcéra, tak ma nechaj. Zober si tie kľúče a nedávaj mi ich do ruky a ja tam idem. Čo to tu robíte? Tu nemôžete byť. Musíte ísť preč. Vy si zo mňa snáď robíte srandu. Čo tu tak pípa? Nič.
To nie je možné. Čo sa stalo, máme? Tak to, že fakt netuším, Emi. Mal by sme to zistiť. OK, to bolo akože dosť divné. No ale musím uznať, že ja by som to urobila. No nič. Život je proste taký. A nikto za to nemôže. Proste tu už nie je. A musíme to pochopiť. Dobre. Je to v pohode. Je to v pohode, hlavne nebudem panikáriť. Musím uznať, že nechápem, čo sa jej stalo. Ale je to divné. Akože teraz im to ide ukázať, hej. OK, mňa asi porazí. To dám. Mrzí ma to, ale môžete sa sami pozrieť, čo sa vlastne stalo. Čo sa to stalo? Čo ste jej urobili? Hovorte, lebo vás zabijem. Ospravedlňujem sa? To snad nemyslíte vážne. Čo ste urobili s mojou sestrou? Priznajte sa. Prosím, ja? Áno, vy. Vy ste ju operovali. Nikto iný vám nepomáhal. Prosím. Neklamte, vy špinavá klamárka. To by snad stačilo, mladá slečna. Nie ste až moc drzá. Mňa to nezaujíma, či som teraz drzá alebo nie, ale ja chcem moju sestru. Dobre, ukľudni sa. Ok. Bože. To snad nemyslíte vážne, skľudnite si tú vašu dceru, nie? Prepáčte, ale ja za to naozaj nemôžem. Asi má na to dôvod. No tak to presne tak, okamžite oživte, lebo za to budete platiť. Ja za to nemôžem. Ale môžete. Ja tu nie som. To nie je možné, moja sestrička. Moja sestrička. To nie je možné, to nie. To nie. Ľudia, tento part sa teda každopádne už skončil sa smutne. Skončil sa vlastne tak, že tá Izzy si vlastne dala liek, ktorý si nemala dať a tým pádom vlastne kvôli tomu zomrela. Takže vymyslím ďalší príbeh. Ďakujem za to, že to sledujete a pa pa!